Je to tak, a my se pokusíme, abyste nejenom cestovali, ale jakoukoliv následující hodinu, kdekoliv jste měli šťastnou. Já už jsem v Radiokafe Vinohradská 12, která je opět plná k prasknutí a řekla bych, že dneska bude mezinárodní i ta kavárna. Ja tady vy máte co bánskou šťavnicu nebo bystricou na triku. Šťavnicu, já tomu rozumím, protože i já mám dnes blízké setkání mezinárodní. Mým dnešním hostem je zpěvačka Jana Kiršner. Já se na ní těším velmi. Je to výrazná, významná slovenská hudební osobnost a dorazila také z velmi důležité hudební významné události, o které budeme mluvit. Jano, já ti Krásne dopoledne. Krásne dopoledne. Moc si vážím, že si prijela, proberem to, ale teď mi musíš říct nutně jaką máš ráda barvu. Barvu. Ja milujem zelenú. Ja, ja som zemitý človek, aj keď teda ráda tam v oblakoch, ale ale ja milujem všetko zelené. Som ráda, že tam zazněla ta oblaka, <laughs> pretože teď budeme hráť její modrou na dvojce. <laughs> Český rozhlas dvojka. Rádio, které vás baví. No já se tady, kdo mě vidí v Radio Café Vinohradská 12 nebo na Instagramu, kde právě vysíláme naše blízké setkání se zpěvačkou Janou Kiršner. Já se tu tak usmívám, skoro bych řekla po dvouse, kde kdybych nějaké měla. Protože <laughs> mě se to stává často, že hrajeme toho interpreta, kterého tu mám a já vždycky začnu zpívat před tím člověkem ty jeho písničky a přijde mi to hrozně legrační, že mám toho špičkového zpěváka a si ten hit asi jako všichni tady, což dá rozum u této písně, která se jmenuje Modrá a Jana Kiršner mi tady rozradila že to tak jako tak střelila od boku, že sa bude meneovať modrá. Vy ste tady hledali název této piesne, jak to bylo, jej. No, ja som vlastne nechcela, aby sa pesnička volala, ja neviem, mám stále ťa mám, lebo veľa interpretov to robí. Ja som k tomu chcela dať ešte nejaký, že nadstavbu tomu celému, tomu textu. Ale vlastne som nevedela akým smerom sa ubrať, a potom sa ma jeden z muzikantov spýtal, že počuješ, že tak čo ti to evokuje, že napríklad, ja neviem, akú a náladu alebo na čo myslíš alebo čo vidíš, akú farbu. A ja som povedala: víš čo? Modrá." A oni povedali, dobre, tak sa to bude volať modrá. Tak z toho bola modrá a potom som po rokoch zistila, že vlastne nie som ako keby jediný interpret, ktorý vidí alebo počuje hudbu farbami. Hej? Pretože tie farby takisto niečo, niečo v sebe nesú nejakú, nejakú energiu, nejakú atmosféru. A zistila som, že napríklad pani Hegerová, ktorá takisto vysvetlovala muzikantom eh, aké farby vidí počas toho hrania na tom pódiu. Takže myslím si, že to umenie je naozaj prepojené a naozaj aj tie farby by do tej hudby patria. Máš to tak jenom, když ty spíváš nějakou písničku, ale když si třeba na koncerte posloucháš nebo si pouštíš, nevím, co je častější, jestli si je sama u hudby nebo teda v partě lidí, jestli to taky vnímáš v barvách? Nebo nějak prostě ještě jinak mimo smyslově, než, než jenom poslouchám? Tak pro mě je hudba a už v ve velmi mladém věku jsem zjistila, že je to něco, s čím se dokážem okamžitě prepojit, okamžitě spojit. Je to něco, Čo mi dalo, ako keby napísalo takú nejakú cestu v mojom živote už od úplne malého veku. Som vedela, že je to niečo veľmi špeciálne, že to nie je len okolo mňa a že sa to nie, len tak nedeje, že, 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 je to vo mne, ako keby. Takže ja som už od malého veku cítila, že toto chcem robiť, ale nevedela som, ako sa to stane ani kedy sa to stane, ale našťastie ako cítila som, že tá šťastená mi bola naklonená. Nejenom šťastná, ale i se cítíš šťastná nebo o něco šťastnější, když hraje hudba zní v tobě, hudba, je to prostě něco, co, kde ti je líp. Áno, je, je, je to proste moje miesto. Je to jednoducho. A na tom pódiu, ja si pamätám, že keď som bola tehotná po vlastne albume krajina rovina, som išla v 7 mesiaci, už sme to nemohli zrušiť. Aj taký je život spevačiek. Že ja už som mala naozaj dosť veľké to, to, to brucho. A pamätám si, že v Ostrave v Ostrave jeden z tých organizátorov povedal, že prosím vás, řeknite, ať neskáče, ja sa na to nemohu kúkať. Ale pravda je tak že ja som bola mimo toho pódia, ja som bola absolútne unavená a stále som si vykladala nohy a v momente, ako prišiel moment, že mám ísť na to pódium, ja som prišla na pódium a ja som cítila, že ja som šťastná. A že to moje dieťa na tom pódiu je spokojné. Takže ja som cítila sa na tom pódiu dobre aj fakt v tom vysokom štádiu tehotenstva. Vlastne, totiž to sa mi líbí, <laughs> Že Ty si nejdřív řekla, já jsem zemitá, mám ráda zelenou. A ve vteřině, celý první vstup jsme byli v oblacích. A vlastně ve věcech křehkých, vágnějších, méně viditelných. Tak jak ty, kde ty vidíš svou vlastní zemitost? To určitě tam je, když to řekla, ale pojďme teda k ní. Víš čo, já si myslím, že je dobré lietať v tých oblakoch, ale zase na druhej strane ja to tak cítim a cítim to aj v tej, pri tej rodine, že uh, ja som si vždy myslela, mala som taký obraz o sebe, keď som bola mladšia, že ja budem tá speváčka, ktorá bude sedieť v nejakom uh, byte a poslouchať tie desky a mať také tie zažltnuté prsty od cigariet a, a písať a, a, a ja budem tá spisovateľka, tá tá bohémka do konca života a zrazu mi život vlastne prinesol tie, tie moje deti a tá, toho môjho muža. A vlastne to je, to je ten môj prístav. To je tá moja zemitosť. Tam sa rada vraciam. Čiže ten môj muž, je, môj muž mi dáva veľkú slobodu a vo všetkom ma nechá lietať. Občas ma uprace, lebo ja som naozaj ako... Uh, ja som trochu zázrak v rámci fungovania sveta, uh, že, že, veľa vecí vidím inak možno ako iní ľudia. Hlavne, čo sa týka financií, tak to je ako... To, musím povedať, že veľa ľudí má volá ekonomický zázrak, ale o tom niekedy na budúce v okienku... To mne teraz zrovna hodne ako zaujalo, ale tak dobře, Dopovieš myšlenku. Dojde na to. No, tak niekedy, ja si pamätám, že proste niektoré veci naozaj je dobré, keď mi môj muž pomôže pretože naozaj ja si niektoré veci jednoducho ne, nemám to tam v tej hlave. Třeba existujú peníze, nebo mohla by sa nechať zaplatiť za koncert, nebo je dobrý zaplatit chleba, ano. Jo, takhle. No akože ja keď ich mám, tak sa teším a keď ich nemám, tak potom sa zláknem, že aha, <laughs> že fija. No takže neviem ako keby úplne narábať s týmito, s týmito vecami, ale mám na to našťastie, ten môj muž ma trošku akože tak drží pri zemi občas, ale ako som už povedala, tá rodina je pre mňa prístav a cez ňu sa aj najviac učím a najviac ako keby spoznávam svet cez tú svoju rodinu. Ja už tolikrát jsem se chtěla dostat té naší Martě, ale dostaneme se. Konec konců večery přenášíme jako český rozhlas dvojka, takže Marta nám určitě neuteče. Ani Jana Kirchner versus Marta. Ale ta rodina tu zazněla několikrát a i my spolu během písničky nám to nedalo a hned jsme vlastně byli u dětí. Tak ty teď máš jak starý holčičky a jak, jak u nich se třeba projevuje hudba? Ja mám dve céry, 7 a 11-ročnú, a Matilda je staršia, Joli je 7-ročná a vlastne u nich sa prejavuje tak hudba, že od narodenia v podstate jednak veľmi majú dobré uši, hovoria vlastne dvo, dvojazyčné, sú dvojazyčné a plus majú ešte nejaký ďalší jazyk, čo je teraz momentálne sa učia francúzsky v škole, takže cítim, že naozaj ten talent tam je, začali skladať vlastné pesničky, hrajú na piano vlastne už niekoľko rokov obe, obe. a Matilda číta a číta a číta, nemáme televíziu, čo vám ešte mám povedať. <laughs> snažíme, snažíme sa ich viesť k tomu, aby, aby videli svet vlastnými očami, aby sa nedívali stále len do nejakých mobilných zariadení, a aby spoznávali svet vlastnými očami a vlastným, vlastným rozumom, vlastným srdcom. Možná někdy právě mezi nebem a zemí, když Prečo, už jsme začali zelenou a modrou. Uh, e, Janí, my teď budeme hrát jednu z dalších tvých písní, tak já bych k ní maličko teď chtěla obrátit zrak, tož neznamená, že se k financím nebo rodině nemůžeme dostat. K už <laughs> k Ale my budeme hrát Love Story, to je v podstatě teď mm -hmm. nejnovější věc, natočila si nebo připravila si k filmu Černe na bělom koni, mm -hmm. e, tak, protože ji za chviličku pustíme, tak co by jako ty k ní chtěla říct, abychom slyšeli, jak, jak nás Třeba navnadíš, abychom ji dobře a správne poslúchali. Tak se chci zeptat. A je to pesnička, ktorú si pustíte, keď chcete ísť na výlet s niekým, s kým vám je dobré. Keď chcete všetko hodiť za hlavu, sadnúť si do auta, pustiť si dobrú hudbu a ísť. Možno aj na koniec sveta. Mhm. Jak sa skládá písnička na zakázku? Je to trošku nieco iného pro, mhm. pro autorku? Je to, je to, vždy veľká výzva, pretože keď spolupracujete s filmármi, oni už majú nejakú predstavu a človek tak nejak hľadá, tie prepojenia. Hlavne v tých textoch, v tom texte, ale napríklad ja som napísala titulnú skladbu k seriálu Slovania, ktorá sa volá Láska neumiera a to bolo takisto, že napísala som to, mala som z toho obrovskú radosť, potom som to pustila producentke Vande Hricovej a ona povedala, že vieš čo, je to super, ale niečo tam chýba. Takže niekedy musíte hľadať a potom som zopakovala vlastne prvú vec dvakrát podľa takého nejakého folklóru ľudového a zrazu to zafungovalo, zrazu tam bol ten hit. A pesnička Láska neumiera bola minulý rok najhranejšia pesnička v slovenských rádiach, takže uh, zatiaľ sa mi to písanie na zakázku darí a aj ma to baví. To musíme říci, ja som zistila, že už Pokoj v duši, také bolo radioslavíkem u vás mm -hmm. najhranejší písničkou. To znamená, že ti vlastne nevadí, když Řekněme, si z toho hned nesedne ten druhý na zadek, ten kdo tu zakázku dává, ale že te baví tu připomínku jako teda přetavit, pochopit a zpracovat. Presne tak, ako pri těch filmech člověk musí mať naozaj trošku jinak nastavené tie parametry, lebo to nie je iba u vás, to v tom prípade, keď píšete vlastne na zakázku, musíte počúvať aj tých filmárov, pretože každý z nich má nejakú tú víziu. A samozrejme že niekedy príde k nejakým stretom a tak ďalej, ale všetko je to v rámci tej komunikácie fajn, keď veci dejú a potom sú všetci spokojní. No, tak teď si všichni môžete predstaviť, že ste si s niekým, s kým chcete na výlet sedli do auta a pustíme si Jano Kiršner na dvojce. Povídáme si se zpěvačkou Janou Kiršner, sedíme v radiokafe Vinohradská 12, pokud chcete, jsme zatím stále ještě na Instagramu, nebývá tam úplně celé vysílání, tam je půl hodinka, tak, tak myslím, že ještě můžete se i na nás podívat. <laughs> Uh, Ostatně vedle mě sedí vlastně žena, která ty vlastně začínala na misvi. Ty se zúčastnila misvi. A už je to tu. <laughs> ne, nebude, já od toho, protože já úplně jinou otázku. Mne to teď došlo, jak som se jako vlastně uvědomila, <laughs> jak dobře vypadáš. A došlo mi, že to je logický. <laughs> ne, vieš čo, vůbec to nebylo také logické. Já jsem vlastně, pre mě to nebylo logické, lebo já jsem si neuvědomila ako dieťa, tak v podstatě jsem byla dieťa, však som mala 16 rokov, keď jsem byla na mis. Takže to bola také zvláštna náhoda, že mňa oslovil nejaký fotograf v Martine na ulici, že robí fotky na nejakú výstavu. To bol taký slávny martinský fotograf, on ma nafotil. Fotky sa dostali riaditeľke súťaže My Slovensko cez uh, moju trénerku na tanečnom. A vlastne jedného dňa mi zavolala riaditeľka súťaže mi Slovensko povedala, aby som prišla do Banskej Bystrice na casting. Ja som v živote nechodila vo vysokých topánkach a nemala som ani v podstate nejaké reprezentatívne oblečenie, čiže oni doteraz na to všetci spomínajú, že sa zrazu objavila taká dlhá a dlhá chudá palička, ktorá prišla v bratovom svetri z plety Banská šťavnica obrovský sveter, skladaná sukňa a baganže. Ja si pamätám, že som bola hrozne hrdá na tie baganže. A ja som tam prišla taká polozrbená, že <laughs> chcem byť mis. A oni si povedali, že čo toto je za typ. No ale požičala som si od susedy vysoké, vysoké boty. A, a teda stálo to asi za to. Ale poviem vám, že promenáda v plávkach sa minulý rok myslím, že konečne zrušila. Konečne! A musím vám povedať, že to je naozaj najponižujúcejšia vec, ktorú som v živote absolvovala, pretože pred vypredanou Žilinskou a obrovskou športovou halou stáť v plávkach v 16 rokoch v lodičkách bolo pre mňa naozaj jedno z jedna z najväčších víziev, ktorú som absolvovala. Přísahám, že som ako téma mys neměla, ale jsem ráda, že se to stalo, protože to je tak vtipný, navíc mi to připomíná podobný vztah jako k těm financím, že teda tyhle ty věci to nebude to nejhlavnější ve tvém životě, bych evidentně si typla. Ano, je to ja, si žijem prostě v těch svých příběhoch. Ja milujem, ja som vlastně častokrát milujem byť v roli pozorovateľa, pozorujem svet. Veľmi ráda napríklad veľa ľudí nechodí, nechodia radi do reštaurácie si sadnúť sami, hej? Nemajú to radi. Ale ja to mám rada. Ja mám rada sedieť sama vo vlaku, ja mám tú samotú ráda, lebo mňa to vlastne inšpiruje a pamätám si, že... A napríklad Richard Miller vždy nosil také popísané vreckovky, papierové servitky. A ja som to začala tiež robiť, pretože tam vlastne vznikajú tie dobré nápady, keď pozorujete svet. A ja si myslím, že keď človek začne byť príveľmi úspešný a začne vlastne chodiť iba tými taxikmi alebo autami a obchádza ten reálny svet, tú realitu, tak prestáva akoby strácať ten kontakt s tými naozajstými príbehmi. A preto môj muž, keď mi pred rokmi povedal, ty musíš chodiť stále uh, električkami a autobusmi, tak... Uh, som veľmi neochotne poprvýkrát po veľmi dlhom čase nastúpila do električky. Niektorí ľudia skoro zamdleli, ale musím vám povedať, že je to veľmi dobrý zážitok, pretože človeka to dostane naspäť na zem. A zase sme mm. pri zemi. Sme u tej zemitosti. <laughs> Ostatne po niekoľkáte nám tady zaznel no, tvoj muž, môj muž. To je, vidieť, že to je si, asi dôležitá silná osobnosť. Pro on je cizinec, ne? Proto sú je to pili. cizinec, ale pro mňa není Kže? cizinec. Ja, pro mňa, myslím, ja že... hovorím, že on je taký angličan uh, z Brit so slovenským srdcom. To je krásny. No, ako on dokonca rozpráva už trochu, sa snaží. Je to veľmi pekné. Naučil sa povedať také pekné slovo, ktoré sa mojej máme veľmi páči. Naučil sa povedať, že prečo nie. Čiže ona sa ho spýta, že, že dáš si slivovicu a on odpovie, prečo nie. Takže veľmi, veľmi dobre mu to ide. My si za chviličku také zahrajeme a opäť spievačku Janu Kiršner. Prečo nie? Povídáme si se spievačkou Janou Kiršner, Kafe Vinohradská 12. Teď nám tu zaznel samozrejme známy hit s Petrem Hapkou, jej duet. Vlastne sa nám tím už pomohlo otvírať cez tak duetum a vôbec k dalším, dalším tématom a začali sme teda nejbližším duetem a to je Tvoj manžel. Mm -hmm. Ale je to jenom malá pro mňa, teď spíš informácia to se váži k tvému jako pobytu v Anglii, k tej veľkej etapie, fázi, kdy si teda vlastne bola v Anglii, nebo ne, Nebo je to náhoda, že je taký Angličan a ta mm, Anglia je ve tvém živote? Nie, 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 je to náhoda samozrejme. Ja som prišla vlastne do Londýna na základe toho, že som dostala ako prvý a možno, že v podstate jediný československý umelec obrovskú zmluvu a obrovskú šancu vlastne preraziť a dostala som šancu spolupracovať s veľkým vydavateľstvom, s veľkou nahrávacou spoločnosťou, ktorá mi vlastne ponúkla jedno z najlepších producentov v Londýne a, a tak ďalej a tak ďalej. No a potom som sa tam vlastne zrazu ocitla a zistila som, že to nebude až také jednoduché, ako som si to predstavovala. Jednak úplne iná kultúra, nebola som vôbec na to pripravená. A jednak v tom hudobnom priemysle práve v tých rokoch začala prebiehať taká trochu kríza v rámci toho, že sa menilo všetko, začali, začali streamovať sa spoločnosti. Takže uh, tie, dá sa povedať, tie katy alebo takéto krátenie rozpočtov na nové projekty zasiahlo v podstate aj tú moju kariéru, pretože mali našlapnuté celkom dobre. Bola som v Škandinávii, začal album Shine sa začal predávať napríklad v Japonsku. Takže toto všetko sa mohlo udiať a pôvodný zámer bol, že vycestujem do 30 -tich proste tá zmluva bola na 35 krajín sveta. Takže to naozaj ako bola, bola veľká šanca urobiť niečo a to nadšenie tam bolo, aj tá energia tam bola, ale trvalo to v podstate dva roky, som čakala, kým sa niečo stane. A už keď som bola na odchode, už som si potom povedala, že uh, asi by som sa mala vrátiť domov. A už keď som bola na odchode, tak zrazu jedna slovenská kapela mi povedala, že vieš čo my tu robíme s takým Angličanom, on je tiež v Londýne a že možno by sa s ním mohla stretnúť. A ja som mu napísala a on mi napísal taký šialený e-mail, kde dal nejaké meno svojmu bicyklu a proste taký polo, akože zvláštny e-mail. A som sa čo to, to je za šialenca? A v momente, ja som si ale povedala, niečo ma na ňom zaujalo. A tak som sa s ním stretla a v momente, keď som ho zbadala, tak proste okamžite som ho rozpoznala v dave ľudí, že to je on. A tá energia naozaj zafungovala. Musím povedať, že, že poprvýkrát po tých dvoch rokoch toho čakania v tom Londýne na nejaký zázrak sa vlastne na konci mojej cesty, kedy som už mala zbalené kufre, ten zázrak stál. A stretla som človeka, ktorý mi zrazu ten Londýn ukázal úplne inak a ja som sa vlastne začala cítiť poprvýkrát dobre v tom Londýne. A rozhodla som sa, že zostanem. No a za rok som už bola tehotná. A tam už to potom známe s tím břichem. to navazuje. Já ja, mi věříš mi, že mám husí kůži? Regulární vedzacázky ne, protože jsme v rozhlase. Nádherný obraz, vlastně nevím, co k tomu víc dodat, ale tepala mi v hlavě jiná myšlenka. No toto by se dalo rozvinout, ale některé věci je dobré nepojmenovávat a nechat je v té husí kůži. Myslím, že od toho jíme. máme, takže do toho vlastně nechci jít. Ale Přece jenom to je přece úplně přirozené, odmala tepat hudbou. Cítit se šťastná v hudbě. Otevřou se dveře až téměř do 30 zemí, Anglie mrzelo tě to? Byl tam jako moment, kdy jsi řekla, tak to asi nevíde. A ten moment, kdy si to uvědomila, nebo víš, to, ten, ten, zvrat tam přece musel nějaký být přirozenýho zklamání, když něco čekám hmm. a vypadá to, že to bude, když mi tady budou mávat dortíkem, pak mi ho nedají, no tak mám na to chuť, ne? Ono, ono tam bylo velmi, velmi zvláštní momenty, já jsem například, všetci mi hrávali, že a, a koncertuješ na Anglii a já jsem vlastně, ano, koncertovala jsem, ale například stala se věc, že já ja jsem na Slovensku dostavala v ten istý deň, ako bola cena Aurel, kde ja som vyhrala spevačka roka, tak v ten istý deň som hrala v nejakom malom e, zašmudlanom pube v Británii a bola som pred kapela miestneho Frankieho Sinatru, kde som spievala proste nejaký, nejaký, set 20 minút, takže a v ten istý deň mi ľudia písali, gratulujem, gratulujem, ja som bola v tom pabe. a vrala som si, OK, tak toto je toto je to. Toto je ten veľký svet, ktorý mi kvázi slubovali, ale viete čo, ja vám poviem vec, že ja s odstupom času, samozrejme, veľa vecí by som urobila inak, ale ja si myslím, že ten život je ako keby, častokrát sa nám za nespravodlivý, ale ja si myslím, že je spravodlivý v tom, že uh, záleží to na nás, ako to vidíme. Ja to vidím spravodlivo, pretože ja som tým, že sa to nestalo, som sa naučila veľa vecí o sebe, vrátila som sa naspäť a nahrala som hudbu, ktorá možno nebola svetová v tom meritku, ako sme si to celé predstavovali, že bude som mňa Slovenska Britney Spears alebo niečo podobné a tá popová diva, ale vrátila som sa so vlastne naspäť domov a vznikli albumy, ktoré si myslím uh, tú hudobnú scénu na Slovensku uh, veľmi, veľmi posunuli a doteraz, uh, doteraz, mnoho ľudí našlo v nich nachádza v nich inšpiráciu. A čiže ja som urobila ako keby veľký kus práce, na základe toho neúspechu som posunula niečo niekde inde. Neviem, či som to dobre povedala. Myslím, že výborne, co říkáte vy tady. Víme to dát najem, ja myslím, že naprosto perfektne. A myslím, že je teď úplne jasné po tomto povídání, že nezbytne musí večer na koncertě Marty Kubišové spívať Jana Kiršner. Pokud sme u silných žen, tak za chviličku na dvojce i o tom. Dnes večer dnes ve čtvrtek 3. listopadu proběhne sledovaný a hodně avizovaný koncert zpěvačky Marte Kubišovej k jejím 80. narozeninám. A jednou z interpretek jejich písní a účinkující na, na tomto koncertě večer v Lucerně. Bude můj dnešní host zpěvačka Jana Kiršner. Krásně se nám k tomu vlastně poskládalo naše povídání my to přenášíme jako český rozhlas dvojka, protože lístky už pochopitelně nejsou, tomu asi rozumíte, ale na ladici můžete na dvojce koncert a být tam s námi, takže my to k tomu nádherně teď můžeme směřovat. Ty jste teda kvůli tomu dneska přiletěla, přijela, přišla, <laughs> jak se sem Já som, já jsem včera večer, velmi neskoro a vlastně celou noc mi hráli v ušech ty pesničky a ono je to vlastně velmi keby silné, silný moment pro mě, protože Uh, ja si pamätám mojich rodičov, ako mi uh, hovorili a vlastne púšťali pesničku o oh Baby Baby, ktorú dnes večer budem spevať s Vojtom Dykom. Neviem, či som to mohla povedať, ale... Áno, kdyby si to neřekla, ty řekla bych to ja. Vojta bude <laughs> <laughs> Moja Helenka Mundroška bude dneska Vojta. Takže, ale bude to... Je to veľmi ako keby taký nejaký silný moment pre mňa, lebo uh, to, to bol pre mňa taký, dá sa povedať, aj tá Marta je pre mňa vlastne, dá sa povedať, symbolom takej, takej vnútornej sily. A ja som veľmi šťastná, že vlastne dnes môžem spievať, teda okrem obej oh Baby Baby budem spievať aj pesničku Mama, ktorú som si vybrala, pretože si myslím, že to je skvelá píseň, fakt veľmi dobre napísaná pesnička s veľmi silným odkazom. A ako som sa neskôr dozvedela aj pre tú Martu, dlhé roky to bolo obťažné spievať túto pesničku. A tiež si hľadala vlastne vzťah nielen teda k tej piesni, ale aj asi k svojej mame a a je to pre mňa veľký záväzok spievať túto pieseň, ale som ráda, že sa to podarilo. To je určitě závazek v vůči Martě, ale je to pro tebe, vybrala si si nejen s ohledem na Martu, ale i třeba ty na svůj vztah s maminkou nebo své vlastní materství? Je ta máma pro tebe důležitá ve všech možných tématech v tobě? Mm -hmm. Tak moja mama je, ja vždy vravím, že moja mama je proste človek, ktorý má obrovskú životnú silu. To je človek, ktorý keď sa rozhodne niečo urobiť, nič ju nezastaví. A ona proste hýbe celou tou rodinou. A niekedy ako my sa na tom zabávame a nadávame a dupeme nohami a sme nešťastní, keď nás chce niekam posunúť. Ale ja si myslím, že bez tej našej mamy by tá rodina nebola kompletná. Ja to cítim, že naozaj tie mamy sú veľmi dôležité. A samozrejme, že ten vzťah k tým našim mamám nie je vždy úplne ideálny. Cera, matka, to sú, to sú veľmi ťažké vzťahy. A ja to vidím aj v mojej rodine a veľmi sa, snažím, veľmi sa snažím počúvať tie svoje céry a snažím sa vlastne učiť od nich a snažím sa porozumieť, aj takému tomu, že čo vlastne sme my, ženy, v tomto svete. A veľmi intenzívne vnímam tie ich zmeny, aj jednak aj fyzické, ale aj vnútorné, a snažím sa viesť s nimi taký nejaký dialog. Ale veľmi vtipné je to, že ako veľmi sa nechceme podobať na svoje mami v mnohých veciach a nakoniec zistíme, že sa na že ne veľmi sme. podobáme. Že tam sme, že už tam sme. <laughs> Dokonca sa počujem, ja sa počujem a rozprávam tak isto ako moja mama. Takže to je... Tak, to, tohle všechno patrne večer uslyšíme vlastne skryté v té písni. Je to ten obsah, o kterém nám vlastne můžeš říct a nějak sa to tam zabarví, ono sa tam nejakou barvou patrne dostane do té písne, ale zajímá mě, máte nejaké iné třeba aranže, nebo napak chcete zachovať stejné aranže, teď mě zajímá tá forma hudební, jak moc je blízka či daleká tomu, co známe od Martej Určitě Určite sa to mení a myslím si, že každý ten interpret doniesie do toho niečo nové a to je vlastne si myslím, že je tá idea toho celého, že doniesť, tým, priniesť tým pesničkám Uh, nejaký, nový, nejaký nový, život. Vlastne niektoré z nich sú 30 rokov staré songy, ktoré uh, v podstate, no aj viac vlastne, keď sa tak rátam. A, a vlastne my sa snažíme im ako keby dať rele, nejakú relevantnosť v tejto dobe, ktoré žijeme a zistíme, že vlastne naozaj, keď je ten, tá pieseň napísaná dobre, tak má hodnotu aj uh, za niekoľko desiatok rokov stále je rovnako aktuálna. A toto je príbeh tých Martiných piesní. Píseň Mamá vy uslyšíte v podání môjho dnešního hosta Jany Kiršner večer od 8 hodin na dvojce, ale teď si môžem poslechnúť originál. Poďme na to. Následující odsázka na Janu Kiršner je samozrejme s veľkou nadsázkou, pretože kdo jí posloucháte celé blízké setkání, tak je vám odpověď už dopředu jasná, ale teda... Jak to, že právě nejseš, já nevím, na masáži s šampaňským v ruce v nějaké koupeli v nejdražším hotelu? <laughs> Přijela nám tady zahraniční zpěvačka na velký večerní koncert. <laughs> ano. <laughs> tady si s námi povídáš. Uh, já bych jsem někdy chcela... Viete, ako si to ľudia predstavujú, ten život nejakých celebrít. ono uh, to je to také veľmi vtipné. A potom vlastne človek, keď vidí tú svoju realitu... Ja som uh, ináč, uh, moja kolegyňa, jedna spevačka, ktorú určite poznáte všetci, Dara Rollins, tak mala takú, taký blog na, na svojom Instagrame, myslím, ktorý sa ovo, že život podľa Dary. A teraz ona tam opisovala, že čo všetko robí a toto hento, hej. A ja som si povedala, že urobím život podľa Jany. <laughs> ale, to bude, ale to bude, naozaj realita. A vždy, keď som varila tú večeru a proste bolo, tiekol som mňa pod a vyberala som tú práčku o pol v noci a chystala som proste tie svoje cery do školy, tak som si vrávela, že toto je život podľa Jany. A, a snívala som o tom, že a, o tom šampanskom a o tom... Ale viete čo? Ja nepotrebujem šampanské. Ja, ja mám najradšej, najradšej, čo mne urobi dobre, je les. Jakože, naozaj teraz, nechcem, aby to znelo nejak akože zvláštne, ale ja mám, milujem chodiť proste na prechádzky. Ja sa tam najviac vyčistím hlavu a ešte teraz špeciálne, ak je jeseň a všetko je tak krásne za farbené, tak to je pre mňa najlepšie spa. Možno ešte pôjdeš dneska projíť po Praze, nebo už sa budeš chystať? Si Určite, ja som v Prahe bývala, bývala som tu na, na Jiřího Spodebrat, asi dva roky sme tu mali být, takže ja Prahu milujem, mám ju spojenú s mnohými vecami a pre mňa vždy ráno, keď sa zobudím v Prahe a počujem to, uh, tie kolejnice, tie električky, tak si spomeniem na tú hegerku, jak spievala Stín, Stíha Stín a to je pre mňa Praha. Novembrová Praha. Takže ja som v Prahe doma. To je krásne. Ja si myslím, že to sú záverečná slova, ktorými sa môžeme rozlúčiť a vlastne my tě ešte dneska uslyšíme. Každý, kto naladí dvojku nebo kto jdete na koncert, Marty Kubišové, tak Kiršner večer uslyšíte zpívat. Ja moc ďakujem, že si práve v takový deň našla čas a ať máš teda hezký čas i do večera, ať si ti tak u sebere, ako ty potrebuješ. Ja som veľmi ráda, že ste prišli a ďakujem vám za krásne posedenie, za krásne rozprávanie a určite si večer naladíte na koncert, pretože bude čo počúvať a na čo sa dívať. Je to tak. Ďakujem že naším hostem byla zpěvačka Jana Kiršner. Obace jsou veliké. A moji milí, jenom zítra na dvojce sestra Angelika a prosím vás, kdo chcete přijít do kavárny za týden, jako přijďte, protože já jsem překecala tátu. Přijde táta s mamou. Český rozhlas dvojka. Rádio, které vás baví.